Čaute ľudia, ja vás zdravím pri dnešnom videu. Chcel by som vám poďakovať za ohlasy pri predchádzajúcom videu, ktoré bolo pri počítači kamerované a dneska si teda dáme ešte jedno a vysvetlíme si rozdiely medzi cestovaním, medzi kempovaním na rôzne štýly, čo je pre vás najjednoduchšie, čo je pre vás najkomplikovanejšie, čo je najkomfortnejšie, čo je najmenej komfortné. A samozrejme, nebudem teraz zavádzať tam tematiku stanovania, jazdenia na motorke, ale poďme zostať pri 4 kolesách a vysvetlíme si, nakoľko ja mám vyskúšané snať všetky možnosti, aké sú výhody a aké sú nevýhody danej veci. Ešte skôr ako začnem, by som ťa chcel poprosiť o to, aby si mi dal pod toto video like a podporil ma odberom. Teba to vôbec nič nestojí, sú to pre teba 2 kliky. Mne to ale pomôže sa ďalej rozvinúť a prinášať ti obsah, ktorý bude pre teba vhodný. Ďakujem. Ako prvý variant si ukážeme cestovanie v osobnom aute. Budeš potrebovať nejaké auto, do ktorého sa zmestíš. Buď sám, alebo so svojou partnerkou, partnerom, to je jedno. A budete potrebovať nejaké miesto na odloženie si osobných vecí a kempovanie. Všetko záleží samozrejme od toho, ako ďaleko chceš ísť a ako chceš byť veľmi sebestačný. Ako môžeš vidieť, my sme si s Erikom postavili jednoduchú Octaviu prvej generácie, bola to Octavia 1.9 TDI 74 kW z roku 2002 alebo také niečo, 4x4. A toto auto sme kúpili od našho kamaráta proste za pár stovák a bolo to ako črep. My sme dali trošku do poriadku a vymenili sme tam turbo, nakoniec aj motor sme museli meniť, lebo tam boli vadné vstreky a nejaké iné komplikácie, takže ľahšie bolo vymeniť celý motor, ako ho dávať do poriadku. A ako môžete vidieť, mali sme Octaviu, ktorá bola prakticky ready to go, takže urobili sme si do nej jednoduché spanie, urobili sme si pod to spanie odkladací priestor na náradie, na našu batožinu a vyrazili sme. Ja vám ukážem na fotkách, ako to celé prebiehalo. Naozaj táto stavba bola co dům dal, alebo jak to mám povedať, čo garáž poskytla, čo sklad a šopa poskytli. Neinvestovali sme do toho snad jedinú korunu a všetko bolo fajn. Prakticky všetko vzniklo z domácich dielov, všetko vzniklo z bordelu. Fakt, že dobre, nepoviem, že nič sme do toho neinvestovali, ale možno trepnem 100 €. To auto bolo tak skvele urobené, že nám dvom s Erikom na našu prvú expedíciu, ktorá bola práve Harabordy Go 2023, poskytlo super zázemie a doviezlo nás úspešne až do cieľa. Ako základ nášho spania nám poskytol priestor kufor tejto Octavie spolu so sklopenými zadnými sedačkami. Ako môžete vidieť, je tam taký previs a nie je to úplne ideálne teda na spanie, takže sme ho vyriešili veľmi jednoducho 2 nejakými fošňami, ktoré boli prakticky priklincované, prišrobované skrz toho, aby to vlastne nejako vyrovnalo tú podlahu. A zároveň sme tým vlastne vyrobili dvojité dno, na ktorom sme teda spali a pod ním sme mali nejaké základné veci na servis a zároveň nejaké doplnky a podobné veci. Na tejto fotke aktuálne môžete vidieť Erika, ako šrobuje tieto dosky do seba, aby vyrovnal tú plochu, nech to je dokonale rovné, dokonale v rámci možností samozrejme. A tu už môžeme vidieť, ako vlastne s kúskou drevotresky, ktoré nás zostali z rôznych projektov, sme zbúchali veľmi jednoduchú, ale funkčnú posteľ, ktorá nám poskytla dostatočný komfort na to, aby sme mohli vlastne prejsť túto našu cestu, túto našu expedíciu. A vydržalo to, môžem povedať, že ešte aj dodnes, pretože tá posteľ je síce z auta vyhodená vonku, ale môžeme tam hocikedy vrátiť a to auto, kebyže chceme znova využiť, ale už za celým tom už končí to auto. Je tak strašne hnilé, že sa neoplatí opravovať, takže čo chvíľa poputuje k pánom železiárom. Autičko sme si prichystali, urobili sme si jednoduchú zahrádku na strechu, kde sme namontovali LED rampu, aby teda sme mali nejaký prísvit, keďže vieme, že Octavia má svetla strašné a teda chceli sme mať aj nejaký ten svetelný komfort, nech vidíme, keďže Erik je vyzváraný zvárač, slepý, on nevidí nič, tak potrebuje mať dostatok svetla. Na zahrádku sme dali 4 pneumatiky, z ktorých sme najneskôr usúdili, že stačia aj 2 úplne v pohode, že je to zbytočná záťaž a aerodynamický odpor. A to uvidíte neskôr vlastne. A mohli sme vlastne vyraziť. Tu už som ja, fotomodel, aj s Jamalom, s Obsom, kde teda skúšame teda náš handmade výrobok na dvore. Inak celá táto výroba nám nezabrala viac ako 2 hodiny teraz, akože
možno ono to nevyzerá nejak perfektne, ale fungovalo to úplne super, takže fakt, že nemôžem povedať krivého slova. Na fotke zároveň vidieť aj prvý sajúcu stropnicu, ktorá teda je teda, čo vám poviem, patrilo to k tomu, bolo to originálne. A takto môžeme vidieť, že naozaj sme sa tam zmestili, ja mám 193 cm a v pohode sme sa vyspali. Samozrejme, spanie v takomto stiesenom priestore má svoje úskalia, hlavne keď ste dva pupkáči, ako sme my. Ja teda väčší ako Erik, ale akože samozrejme bolo leto, bolo cez 30 stupňov a naše spotené telá sa nieraz o seba opreli a vznikla hrozná kombinácia proste. A no, je to také proste, našťastie poznáme sa dlhé roky a je to, však poznáte to. A tu už môžete vidieť vlastne, kam nás všade naša oktávka doviezla. Toto je už fotka z Maďarska, z nejakého kopca v okolí kopčeka v okolí Balatonu, kde nám vlastne naša trasa celkovo aj štartovala. Prakticky odtiaľ sme pokračovali do Chorvátska, toto je pri lietadle Douglas, ktoré je pri leteckej základni Želiava, ktorí ste tam ešte neboli, odporúčam, je to super urbex, je to obrovský podzemný komplex, odkiaľ dakedy vyletávali tie lietadlá, tie stíhačky a podobné veci. Je to prístupné, je to zverejnené, dá sa tam v pohode ísť, je to veľká turistická atrakcia. Predtým je obrovská runway, po ktorej sa dá vyskúšať maximálka vášho auta, takže odporúčam. A poďme ďalej. Na tejto fotke aktuálne môžeme vidieť Erika, ktorý opravuje záväz motoru, kde sme urvali, myslím, že silen blok motora alebo také niečo, lebo proste sme šikovní. A tak bolo treba improvizovať, nič čo by kladivo, pajser a nejaké šroby, gurtne a podobné veci nevyriešili. A teda nezostáva nám nič iné, len prejsť na ďalšie auto, ktoré som vyskúšal v mojom živote. A poďme si ho teda ukázať. A tu už máme na fotke moje vlastné auto, to je Peugeot Expert, ktorý som kúpil presne za týmto cieľom. Pôvodom to je 9-miestny mikrobus z tej lacnejšej verzie, to znamená, že výbava veškerá žiadna, akurát nejaká klíma vpredu a 2 okná v elektrike, nič viacej. A autíčko, ktoré som kúpil s nájazdom cez 1 milión kilometrov od pôvodného majiteľa, čo mi trošku zabudol zatajiť, lebo na tacháči 1 milión kilometrov menej ukazovalo. A teda konkrétne toto auto bolo kúpené zároveň aj ako najlacnejší Peugeot vtedy na celom internete. Nebudem vám hovoriť konkrétnu cenu, ale bolo naozaj tak lacné, že za tie peniaze ste mali problém kúpiť aj nejakú jednotkovú Fabiu alebo jednotkovú Octaviu, takže veľmi lacné auto, ale fungovalo. Na začiatok v tomto autíčku som musel robiť velikánsky servis, ktorý ma vyšiel skoro 2000 € a boli to nové strekovače, bolo to repas turba, vyčistenie DPF-ka, pretesenie celého motora a podobné veci. Nakoľko ten servis už bol vyžadovaný dlhodobo a vlastne vedel som, že takéto niečo ma bude hneď čakať, aby som mal spoľahlivé auto. A hneď na začiatku celého procesu som sa potom vlastne, ako náhle auto už bolo funkčné, pojazdné a perfektné, pustil do výroby jednoduchého posteľného rámu, nechcel som nič komplikované, naozaj malo to byť vyberateľné, hoci kedy, vlastne v 2 ľuďoch. Takže nič komplikované, do 10 minút to musí byť spravené naozaj civilné vozidlo. Ako môžete vidieť, je to urobené v mojich garážových podmienkach pred domom, kde vznikol aj goliáš. A teda všetky miery sú dokonale rovné, všetky uhly sú pravé, všetky roviny sú rovné. Nebudeme sa na nič pozerať, dobre? Rám samozrejme profesionálne zvarený, nazvime to zalepený, no. A teda sú tam výstuhy, aby to udržalo 2-riadnych chlapov, alebo v preklade regiment slonov. Už je teda na svojom mieste, veľmi jednoducho ukotvený 2 krížovými gurtňami a prakticky na vrchu sú drevotrieskové tabule, ktoré sú tam vsadené do toho rámu, aby sa nikam neposúvali. Sú tam napresno, takže vlastne rovná platňa s rozmermi 2 m x 1,60 m, úplná paráda, alebo 1,55 m, teraz nie som si presne istý, koľko to bolo. Prakticky už plnohodnotná posteľ, za ktorou si ešte mal dostatok miesta na odloženie si chladničky, to je tam medzi sedačkou a posteľou vzadu. A pod ňou si mal hektokilometr miesta, na ktorom si vedel využívať proste všetko, takže mal som tam náhradné diely, mal som tam kuchynku, mal som tam všetko možné a miesta bolo hafo.
Zároveň dostal som vtedy možnosť zakúpiť si nové madrace v akcii, tak moje staré madrace som použil, prispôsobil som ich na rozmery danej dodávky, aby sa mi tam zmestili, čiže dĺžku som zachoval, boli 2-metrové, takže paráda, akorát som ich zúžil, neviem, myslím, že o 10 cm alebo koľko, každý, teraz si už nepamätám presné čísla, nezabite ma. A teda fungovalo to veľmi dobre. A tuto už na videjku krátkom môžeme vidieť, že sme nainštalovali aj bufík, pretože s tým autom sme plánovali nie len jednorazovú akciu, ale teda aj nejaké tie dlhodobejšie cestovania, čo sa nám aj podarilo. Boli sme s tým na rôznych miestach a toto auto perfektne poslúžilo. Samozrejme, ono malo nejaké evolúcie, potom hej, už som tam urobil iné spanie, iný camperbox a podobné veci, ale ako v pôvodnom merítku to bolo úplne super. Nainštaloval som tam nejaké jednoduché lampy z AliExpressu, každá stála asi nejaké 4 €, je to veľmi silná biela ledka, ktorá nemá žiaden odber a svieti úžasne. Dodnes sú tam nahodené a fungujú všade. Ako môžete vidieť, aj tie bočné obloženia z papom dekla boli už v katastrofálnom stave, tak som sa rozhodol, že ich trošku skrášlim. A teda tieto obloženia som natiahol na ne ten koberec strečovací. A za čo ďakujem mamine, ktorá mi s tým pomohla, pretože nevedel som ako na to. Vnútrešky tých plechov som vytlmil s takými zvyškami hentej peny. Nemal som vtedy doma žiadnu izoláciu a nechcel som, aby to bolo nejaké deravé. A dosť to pomohlo ináč, akože minimálne hluková izolácia výborná. Začalo sa tam šíriť o mnoho menej hluku a teda bolo to fajn. Tu môžete vidieť detálne ten koberec. A použil som také tie tiplíky a všetko sa tam pekne nainštalovalo, bolo to fajn. Tuto prvý zaťažový test s otcom, jak sme tam skočili do auta. A posteľ sme vyskúšali, funguje to úplne bez problému. Za nami som urobil záves z prednej strany, aby sme mali súkromie, keď budeme spať alebo čokoľvek, proste hej. Bočné sklá sú s najtmavšími fóliami potiahnuté, takže je tam dostatok svetla vnútri na to, aby si vedel fungovať cez deň, ale zároveň tam nikto nevidí, takže aj prezlieť sa tam vieš čokoľvek, nebol problém. V tomto setupe som prakticky precestoval 2 ročníky Harabordigov. Super vec, fungovalo to výborne. Samozrejme, priebežne som aj trošku zainvestoval do toho auta nejaké drobnosti, ale nikdy sa nepýtalo nejaké veľké výdavky, bolo to úplne super vozenie. Jazda 6 litrov, naložený 7, paráda. Takže naftička chutila v malých dúškoch, nebolo to nič katastrofálne, dalo sa s tým pádom cestovať úplne krásne. Tu ešte môžeme vidieť Patrika, ak dorába nejaké detaily do toho auta a myslím, že aj viem, čo vyrába, to si ukážeme na ďalších fotkách. Medzičasom nám prišla LED rampa ohnutá a táto mala dĺžku myslím, že 152 cm a vyrobili sme si zahrádku na auto, ktorá sa na tento Peugeot vyrábala dosť komplikovane, pretože strecha není dokonale rovná po celej dĺžke, ale má také dve zákruty, také zaoblenia. Takže spodnú trubku sme tvarovali na 8 krát a k tomu sme navárali rovnú vrchnú, takže ona není vrch versus spodok úplne kolmá tá zahrádka, ale podarilo sa nám ju vyrobiť úplne fajn, drží dodnes, máme na dvore opretú, keď treba ju tam viem nahodiť hocikedy. Nosnosť tejto záhradky je nezmyselná, lebo tak je to poctivá oceľ. A samozrejme, dali sme tam dostatok výstuch, jeden čas som tam dokonca mal prišrobované aj také tie VPC dosky, aby to bolo pochôdzne, ale nikto na tú strechu nechodil, zbytočná váha, takže som dodal dole z toho. Tu už bol prvý test LED rampy, ktorá svietila enormne, naozaj ten svetelný výkon tej rampy bol tak veľmi silný, že bolo to niečo úžasné. Ona nemala len tie výkonové ledky, ale po bokoch mala dosť veľké široké moduly, ktoré svietili do strán, takže prakticky zorné pole auta bolo 180 stupňov osvetlené, čo je úplná paráda. A naozaj to bolo veľmi dobrý upgrade za nie veľa peniazí, lebo tá ledka stála možno 80 € a bola super. Na týchto fotkách to auto ešte celkom dobre vyzerá, dneska to už je celkom obúchanec, ale tak prešlo sa tam niekoľko 100 000 km, takže zažilo si svoje. Tu je vo dvojici aj s našim prvým Variorom a samozrejme pripravené vyraziť. A keďže sa jedná o Harabordu a bola primárne určená na cestovanie z Harabordy Go, tak potrebovali sme nejako dvihnúť podvozok na tomto vozidle a keďže sériová výška toho podvozku je tragická, a samozrejme Vaňa je najnižší bod celého auta,
tak sme museli veľmi rýchlo rozmýšľať nad tým, ako dvihnúť celé auto. Keďže lift kity alebo teda zdvíhacie sety na podvozok sa na toto auto nevyrábajú nejak vo veľkom množstve a predávajú sa len nejaké dva, aj to iba s úbohou výškou 25 týchto milimetrov, tak som sa rozhodol, že tie peniaze, čo to stálo v tej dobe nejakých 500 eur, do toho investovať nebudem. A inšpiroval som sa chalanmi z Gumbalkanu, ktorí riešia lifty na tieto autá veľmi svojsky. A očividne to funguje, pretože dodnes to je na tom aute a tiež to funguje úplne bez problému. Každý technik na STKčke sa mi na tom smeje, každý mechanik sa na tom smeje, keď niekde k tomu autu príde a pozrie si to. Ale ako môžete na tej fotke vidieť, tak toto, čo tam vidíte, tieto zelené srandy sú tenisové loptičky okolo pružiny, okolo tlmiča a fungujú ozaj super. Je ich tam cez 15 v tej obrovskej pružine a to auto, ako môžete vidieť, je citeľne vyššie, dobrých 5-6 cm poskočilo hore. Môžem povedať, funkčný tuning. Tu je to ešte tak lepšie viditeľné. Fakt, milo prekvapilo. A posledná teda výmoženosť, čo sme urobili, je takýto varič, ktorý som kúpil za pár korún, to je nejaký kempingazový varič alebo také dačo za možno 40 eur. A dal som ho na takéto výsuvy guličkové, ktoré visia zo spodu postele a teda aby mal nejaké svoje miesto a takto postavený s jednou bombou, krásne sme fungovali a sme si na tom varili, zohrievali jedlo, úplná paráda. A ešte hore na tej fotke môžete vidieť oranžový vypínač a 4 takéto srandy, to sú výkonové ledky, presne namierené sem von na ten varič, že keď si vonku varíš večer, tak máš aj svetlo, vidíš, čo si varíš, hej. Prečo sú takto vonku? To sú také zápustné LED čipy, ktoré majú každé, myslím, že 5 W, oni sú enormne silné. Problém je, že táto biela doska, v ktorej sú oni namontované, je plastová a keď svietili dlhšie, tak začali taviť ten plast, takže som tam dal také veľké M12 matky, ktoré vlastne odvádzajú z tohoto tepla a chladia sa, takže odtedy si zaklopem, že funguje to a je to kutilsky výborná vec. Keď to funguje, netreba do toho vrtať. A tu ešte Paťo deň pred odjazdom mení olej a nejaké drobnosti na aute, aby sme boli fresh, aby to bolo OK a nech to auto funguje úplne bez problému, takže autičko nás spokojne viezlo. Tu už je nejaká fotka z edície 2024, kde sme boli viacerí, naši partiaci. Toto je fotka z Durmitoru v Čiernej hore, kde teda sme vlastne stúpali toľko do kopca, až sa nám začalo auto viacej hriať, tak sme urobili taký ľahký tuning, ako môžete vidieť, a dali sme dole prednú masku. Zázračne auto prestalo hriať, takže fungovalo to samozrejme, klíma na plné bomby išla, lebo vonku 40 stupňov proste a do kopcov, auto preťažené, naložené, my sme mali cez 3,2 tony sme mali váhu, strašne veľa vecí sme niesli, ťažké dvíháky, kopec náhradných dielov sme mali so sebou, jak proste pre mechanikov, náhradné kolesá 3 na streche. Na tejto fotke tiež s našimi parťákmi, toto je myslím, že niekde v Macedónsku a toto je v Bulharsku. Nejaká fotka odzadu, jak sme boli. Moja signifikantná fotka, určite pamätníci poznajú, jedná sa o Transfagarašan v Rumunsku. Prešli sme bez problému, bolo to super. No a keďže komfort Peugeotu bol úplne super a vyhovoval nám vo všetkých smeroch, akurát, že autíčko už je dosť staré, dosť ojazdené, dosť opotrebené a človek by chcel cestovať stále viacej a viacej a chcel by zažiť aj nejaký svoj komfort, napríklad chýbala mi tam teplá sprcha v tom aute, predsa len je to také, no nechceš byť špinavý 2 týždne proste, keď nechceš navštevovať kempy a podobné veci, lebo však to stojí peniaze, samozrejme snažíš sa ušetriť každú korunku a preto padol nápad, že si raz v živote postavím väčšiu dodávku. Tento nápad sa mi splnil minulý rok v októbri, kedy som zakúpil Goliáša od môjho dobrého kamaráta a vlastne Goliáš bola dodávka, ktorú on využíval, mal ju snáď asi pol roka alebo tak a vlastne on ju jazdil, servisoval si ju, staral sa aj o ňu, bol naozaj s ňou spokojný, akurát ju požičal nejakému chalaniskovi, ktorý dostal mikrospánok a skončil s ňou v jarku. Preto keď ku mne dodávka prišla, bola v takomto stave, ako môžete vidieť.
Zmačkaný A stĺpik, prehnuté zlomené dvere, zmačkaný B stĺpik, zároveň pokračujúci škrabanec pozdĺž celého auta, končiaci až preliačným C stĺpikom, takže pravá strana auta na odpis, ktorú som teda riešil, sa to narovnávalo, vyťahovalo, preváralo a podobné veci. Teda ono to nebolo nakoniec až taká hrozná tragédia, čo sa týka poškodenia, ale poisťovňa chalanovi našťastie vyplatila totálnu škodu, takže on si kúpil druhú dodávku, túto mi vedel predať a nebol s tým žiaden problém. Teda tu už je fotka, kde to je opravené, sú vymenené dvere, preto tá farba dverí dodnes nesedí, pretože sú zo staršieho modela Ducata, ešte s tými gulatejšími svetlami teda. Oni samotné dvere sú rovnaké, len proste tie staré Ducata nemali až takú belasú farbu, jak má toto auto, takže tam je trošku rozdiel. Raz to doriešim, aj tak tie dvere budeme musieť vymeniť, lebo na týchto dverách, čo som kúpil, podotýkam, teraz žiaden hejt, predal mi ich ďalší kamarát za 30 € smiešných, skrz to, že majú hnilý spodok. Ja som ich chcel použiť ako dočasnú vec, už sú tam rok, fungujú, hej, ale to sa dorieši behom nejakej najbližšej doby, keď sa mi podarí nájsť nejaké dvere v tejto farbe, čo hľadám a nebudem musieť riešiť nejaké lakovačky a podobné veci, lebo nechcem striekané dvere už, takže Goliáša ste mohli vidieť vo všetkých mojich videách, ktoré som robil na začiatku. Vlastne celú stavbu máte zdokumentovanú na mojom YouTube kanáli. Kto ju ešte náhodou nevidel, pozrite si, to je tam cez 30 videí zo stavby toho auta. Od piky až po dnešné finále, jak to auto vyzerá prakticky. Stále nie je dokončené, ale funguje, jazdí bez problému, využívame ho. Odjazdených kopec kilometrov, auto s úsmevom, funguje bez najmenšieho problému. Ja si musím zaklopať na čelo. S týmto autom som mega spokojný. A teda, blížime sa do finále tohto videa, kde si teda vysvetlíme rozdiely kempovania v osobáku, v minivane a v dodávke. Potom vám ešte na konci ukážem bonus. Začneme s osobným autom. Osobné auto. Najlacnejšia varianta kempovania. Najmenej komfortná, najrýchlejšie presuny, najlacnejšie diaľničné známky, najlacnejšie parkingy, potreba hľadania miest, kde sú sprchy, kde sú záchody a podobné veci. Auto je super pre pre nenáročné cestovanie na krátke trasy, úplne postačujúce. Pokiaľ si človek trošku skromný, bude ti to vyhovovať. Nemusíš sa toho vôbec báť. Keď máš doma kombíka, vyskúšaj to. Choď niekde na víkend, treba vzduchonka, Nitrianske Rudno, neviem, je to kopec kempov na Slovensku. Nemusíš ísť 1 000 000 kilometrov. Vyskúšaj to, je to fajn. Ozaj. Minivan. Väčší priestor, už máš možnosť sa proste v tom aute otočiť, už máš tam ten priestor na nejakú tú bandasku s vodou, na nejaký ten varič, na nejaký ten proste životný komfort, ktorý ti vyhovuje. Keď máš minivan, už si vieš dopriať aj vonkajšiu sprchu nejakú, proste hej, nejaká bandaska, nejaké čerpadielko, úplne super vec. Zároveň v minivane sa vedia aj traja vyspať reálne, keď je to možné. My sme dokonca nastolili rekord, kedy sme jednu noc, kedy strašne pršalo a chalani na Harabordigov boli len v stanoch, tak sme prichýlili k sebe do auta chalanov s babami a celkovo nás tú noc spalo v aute. No spanie je silné slovo, lebo nás podľa mňa nespal nikto, ale skovávali sme sa pred dažďom, tak nás tam bolo 8. Prežili sme, som tu stále v pohode, hej. Takže tak. A teda najvyšší komfort z týchto troch spomenutých je full-sizeová dodávka. Nevravím, že to musí byť L4H3 ako mám ja, hej. Môže to byť L3H2 klasika, hej. Môže to byť L2H2, jak má pán Sita, náš drifter, čo ste videli v predchádzajúcom videu Sprintera. A v tejto dodávke už vieš stáť, čož je super vec, vieš sa natiahnuť, proste nie je to problém. A v tejto dodávke väčšinou máš aj sprchu, záchod, tiež úžasná vec. Sebestačnosť, veľká nádrž na vodu, prakticky soláry tam už vieš dať. Je to najpraktickejšia vec z toho cestovania. Zároveň nemusí to byť ani vôbec drahá kombinácia. Tieto dodávky sa dajú kúpiť dneska už veľmi lacno. A sám som
vlastne jeden príklad toho, že sa dajú postaviť na kompletku veľmi lacno. Lebo fakt, že za pár tisíc si vieš urobiť vysnívaný cestovateľský sen na kolesách. Takže zhrňme si to. Na veľkosti záleží, by som povedal. Aspoň u mňa. U mňa Goliáš vyhráva na plnej čiare. Je to najkomfortnejšie auto zo všetkých, ktoré som kedy mal. Môžeš tam robiť najviac vecí, vieš fungovať prakticky non-stop, nepotrebuješ žiaden camp a podobné veci. Peugeot Simba, ktorý mám modrý, je úplne fajn. Precestoval som v ňom vlastne 3 roky, funguje bez problémov. Je to super auto na nejaké nie moc dlhé výlety, poviem do 14 dní úplne v pohode. A oktávka vyskúšaná na nejaký týždeň sa dá v nej vydržať, ale skôr by som to na také predložené víkendy odporúčala tak. A teraz slúbený bonus. Dámy a páni, PLA M737, Fiat Ducato 2014, 7,37 m dlhý karavan pre 5 osôb. A okolo mňa plnohodnotný karavan, ktorý sme si vyskúšali. A môžem povedať, že je to král luxusu. Zostáva 4 ľudia, moji rodičia plus teta. Zobral som ich na výlet do Rumunska ukázať deň krásy tejto krajiny. A dodnes na to spomínajú. Už to je takmer rok, čo sme tam boli. A veľmi radi by sa tam všetci vrátili kľudne, lebo to, čo sme tam zažili, bolo parádne. 7,37 m je už dĺžka, na ktorej sa dá naozaj plnohodnotne fungovať vo štvorici. Sprcha, záchod, interiér, veľký luxus, obývačka, kuchynka, dva priestory pre ľudí na spánok, plus tretí rozkladací z obývačky, otočné sedačky, úplná paráda. Základ musí byť Slovák v Rumunsku, slovenská treska na parkovisku pred Carrefourom. Taktiež som im ukázal novú hutu v Rumunsku, náš úžasný priestor z Harabordy Go, ktorý využívame. Auto sme vyskúšali, urobili sme s ním všetko, čo sa s karavanom dá robiť, takže paráda. Prešli sme fagaráž, boli sme v pekných mestách v Rumunsku, ukázal som im každé zákutie. Zažili sme aj nejaké tie dažde, nejaké to zlé počasie, takže vyskúšali sme si aj ten indoorový lifestyle v tom karavane prakticky. Naozaj sa to dalo vo štvorici bez najmenšieho problému. Ale to už je z dnešného videa všetko. Ja ti veľmi pekne ďakujem za pozretie na tomto videu. Prosím ťa, zanechaj mi ešte raz, hovorím, ten like, daj mi tam odber, napíš mi nejaký pekný komentár. Kľudne aj škaredý, to je jedno. Len mi ho tam napíš, proste nech tam je ten komentár. Nech viem, že si to video dopozeral až sem. A dáme si malú drobnú súťaž. Každý, kto napíše po toto video nejaký komentár, tak ja v budúcom videu vyberám náhodne niekoho a získa nejaký malý darček odo mňa. Takže majte sa, pekný deň, čaute.